Kapitola 13. V tom čase prišli za ním nejakí ľudia a rozprávali mu o Galilejcoch, ktorých krv zmiešal Pilát s ich obeťami. On im odpovedal: Myslíte si, že spomínaní Galilejci, ktorí tak trpeli, boli väčší hriešnici ako ostatní Galilejci? Nie, hovorím vám, ale ak sa nebudete kajať, všetci podobne zahyniete. Alebo si myslíte, že tí 18, na ktorých padla veža v Siloe a zabila ich, boli väčší vinníci ako ostatní Jeruzalemčania? Nie, hovorím vám. Ale ak sa nebudete kajať, všetci takisto zahyniete. A povedal toto podobenstvo. Istý človek mal vo vinici zasadený figovník. Keď prišiel hľadať na ňom ovocie, nič nenašiel. Preto povedal vinohradníkovi: Pozri, už 3 roky chodím hľadať na tomto figovníku ovocie a nič nenachádzam, vytni ho, na čo zbytočne vyčerpáva zem. On mu odvetil: Pane, nechaj ho ešte tento rok, okopem ho a pohnojím. Možno na budúce prinesie ovocie, ak nie, vytneš ho. V istú sobotu učil v ktorejsi synagóge. Bola tam žena 18 rokov posadnutá duchom, ktorý ju robil neduživou. Bola zhrbená a vôbec sa nemohla narovnať. Keď ju Ježiš zbadal, zavolal si ju a povedal jej: Žena, si oslobodená od svojho neduhu. Položil na ňu ruky, ona sa hneď vzpriamila a oslavovala Boha. Ale predstavený synagógy, pobúrený nad tým, že Ježiš ju uzdravil v sobotu, povedal zástupu: Je 6 dní, keď treba pracovať. V týchto dňoch prichádzajte a dávajte sa uzdravovať, a nie v sobotný deň. Pán mu odpovedal: Pokrytci, či každý z vás neodvezuje svojho vola alebo osla od jasiel a nevodí ho napájať aj v sobotu? A či túto Abrahámovú dcéru, ktorú Satan 18 rokov držal spútanú, nebolo treba z toho puta vyslobodiť v sobotný deň? Keď to povedal, všetci jeho protivníci sa zahambili, ale celý zástup sa radoval zo všetkých slávnych skutkov, ktoré Ježiš konal. Potom povedal: Čomu sa podobá kráľovstvo Božie? K čomu ho prirovnám? Podobá sa horčičnému zrnku, ktoré človek vzal a zasial vo svojej záhrade, kde vyrástlo na veľký strom a nebeskí vtáci hniezdili na jeho konároch. A ďalej hovoril: K čomu prirovnať Božie kráľovstvo? Podobá sa kvasu, ktorý žena vzala a zarobila do 3 mier múky, až všetko nakyslo. Ježiš sa uberal do Jeruzalema. Prechádzal mestami i dedinami a učil. Kto si sa ho spýtal: Pane, či je málo tých, čo budú spasení? On im povedal: Usilujte sa vojsť tesnou bránou, lebo hovorím vám, mnohí sa budú snažiť vojsť, ale nebudú vládať. Keď hospodár vstane a zavrie dvere a vy zostanete stáť vonku, budete klopať na dvere a volať: Pane, otvor nám. Ale on vám povie: Nepoznám vás, odkiaľ ste? A vy poviete: Jedli a pili sme s tebou a učil si na našich uliciach. Ale on vám povie: Nepoznám vás, odkiaľ ste? Všetci páchatelia neprávosti, odstúpte odo mňa. Tam bude plač a škrípanie zubami, keď uvidíte, že Abraham, Izák, Jákob a všetci proroci sú v Božom kráľovstve, ale vy ostanete vyhodení vonku. A mnohí budú prichádzať od východu, západu i juhu a budú stolovať v Božom kráľovstve. A hľa, sú poslední, ktorí budú prvými. A sú prví, ktorí budú poslednými. V tú hodinu prišli niektorí farizei a hovorili mu: Choď odtiaľ to preč, lebo Herodes ťa chce zabiť. I odpovedal im: Choďte a povedzte tej líške: Hľa, vyháňam démonov. Dnes i zajtra uzdravujem a tretieho dňa dokončím svoje dielo. Ale dnes, zajtra i pozajtra musím ísť ďalej, lebo nie je možné, aby prorok zahynul mimo Jeruzalema. Jeruzalém,
Jeruzalém, ty vraždíš prorokov a kameňuješ tých, čo boli k tebe poslaní. Koľko ráz som chcel zhromaždiť tvoje deti ako sliepka svoje kuriatka pod krídla a nechceli ste. Hľa, váš dom sa vám ponecháva pustý a hovorím vám, neuvidíte ma, kým nepríde čas, keď poviete požehnaný, ktorý prichádza v mene Pánovom. Kapitola 14. Raz v sobotu vošiel do domu ktorého si popredného farizeja, aby jedol chlieb. Pozorovali ho. A hľa, bol tam pred ním akýsi človek, chorý na vodnatielku. Tu sa Ježiš obrátil k zákonníkom a farizejom so slovami: Je v sobotu dovolené uzdravovať, či nie? Oni však mlčali. Dotkol sa chorého, uzdravil ho a prepustil. I povedal im: Ak niekomu z vás spadne do studne syn alebo vôl, či ho hneď nevytiahne aj v deň sobotný? A oni neboli schopní mu na to odpovedať. Keď pozoroval, ako si pozvaní vyberajú popredné miesta, povedal im toto podobenstvo: Keď ťa niekto pozve na svadbu, nesadaj si na prvé miesto, aby medzi pozvanými nebol niekto vzácnejší ako si ty. Tu by prišiel ten, čo pozval teba i jeho, a povedal by: Prepusť miesto tomuto. A ty by si s hanbou odišiel na posledné miesto. Ale keď ťa pozvú, choď a sadni si na posledné miesto. Keď príde ten, čo ťa pozval, povie ti: Priateľ, postúp vyššie. Vtedy sa ti dostane pocty u všetkých spolustolovníkov. Lebo každý, kto sa povyšuje, bude ponížený, a kto sa ponižuje, bude povýšený. A tomu, ktorý ho pozval, povedal: Keď dávaš obed alebo večeru, nepozývaj svojich priateľov, bratov, príbuzných alebo bohatých susedov, aby sa nestalo, že ťa aj oni pozvú a mal by si odplatu. Keď robíš hostinu, pozvi chudobných, mrzákov, chromých a slepých, a budeš blahoslavený, lebo oni sa ti nemajú čím odplatiť. A tak dostaneš odplatu pri vzkriesení spravodlivých. Počul to jeden zo spolustolujúcich a povedal mu: Blahoslavený, kto bude jesť chlieb v Božom kráľovstve. On mu na to porozprával toto: Jeden človek pripravil veľkú večeru a mnohých pozval. Keď prišiel čas večere, poslal svojho sluhu, aby oznámil pozvaným: Poďte, už je všetko pripravené. No všetci sa jednomyselne začali vyhovárať. Prvý mu povedal: Kúpil som pole a musím si ho ísť obzrieť. Prosím ťa, ospravedlň ma. Druhý povedal: Kúpil som pár volov a idem ich vyskúšať. Prosím ťa, ospravedlň ma. Ďalší zas povedal: Oženil som sa a preto nemôžem prísť. Keď sa sluha vrátil, oznámil to svojmu pánovi. Vtedy sa pán domu rozhneval a povedal svojmu sluhovi: Výjdi rýchlo na cesty a do ulíc mesta a priveď sem chudobných a mrzákov, slepých a chromých. Sluha povedal: Pane, stalo sa, ako si rozkázal, ale ešte je miesto. Vtedy pán povedal sluhovi: Výjdi na poľné cesty a medzi ohrady. Koho stretneš, donúť ho vojsť, aby sa naplnil dom. Lebo hovorím vám, že ani jeden z tých, čo boli pozvaní, neokúsi moju večeru. Raz išli s ním veľké zástupy. On sa k ním obrátil a povedal: Ak niekto prichádza ku mne a nemá v nenávisti svojho otca i matku, ženu a deti, bratov a sestry, ba aj svoj život, nemôže byť mojím učeníkom. Lebo kto ide za mnou a nenesie svoj kríž, nemôže byť mojím učeníkom. Keď niekto z vás chce stavať vežu, či si najprv nesadne a neprepočíta náklady, či bude mať aj na jej dokončenie? Aby sa mu všetci nezačali posmievať, keď uvidia, že položil základy a pritom nemá na dokončenie stavby. Tento človek začal stavať a nebol schopný dokončiť. Alebo keď má kráľ ísť do boja s iným kráľom, či si najprv nesadne a neporadí sa, či sa môže s 10 000 postaviť proti tomu,
ktorý ide na neho s 20 000? Ak nie, vyšle posolstvo, kým je jeho protivník ešte ďaleko a vyžiada si podmienky mieru. Tak nikto z vás nemôže byť mojim učeníkom, ak sa nezriekne všetkého, čo má. Soľ je dobrá, ale ak aj soľ stratí chuť, ako opäť získa svoju slanosť? Nehodí sa ani do zeme, ani do hnoja, a preto ju vyhodia. Kto má uši na počúvanie, nech počúva.